Čaute bajkery, zdravím z ďalšieho dielu Bike Mission. A vítam vás opäť u mňa v garáži. A dneska si prejdeme tému, o ktorej sme si ešte moc nehovorili. A myslím si, že vo svete MTB, či už u jazdárov alebo v je veľmi dôležitá. A skúsime si povedať všetko, čo by ste mali vedieť o správnom tlaku v plášťoch, ako fúkať kolesa, prečo ich fúkať a čo všetko má na to vplyv. Takže začíname. Čo získame správnym tlakom v plášťoch, je toho viac. Prvá veľmi dôležitá vec je trakcia, druhá rýchlosť, tretia tuhosť celkovo bicykla, ďalšia odolnosť najmä zadného kolesa voči nárazom. Pochopiteľne tieto veci sa medzi sebou kryžujú, doplňajú a tak ďalej. Čo sa týka trakcie, samozrejme, každý chce mať čo najlepšie, aby sme mohli ísť najrychlejšie. Menší tlak, lepšia trakcia trošku horšia rýchlosť, tým sa dostávame k ďalšiemu. Rýchlosť tvrdé kolesa, môžete ísť veľmi rýchlo, pretože sa dobre valia, máte menší odpor, na druhú stranu máte menej trakcie. Čo sa týka odolnosti, odolnosť, ako som povedal, najmä v zadnom kolese, väčší tlak, väčšia odolnosť voči nárazom, môžete trafiť niečo vo väčšej rýchlosti, väčšiu hranu a stále nedostanete defekt alebo nezničíte koleso. Čo sa týka tuhosti, Takisto si myslím, že sa jedná skôr viac o zadné koleso, keď máte napríklad veľké klopenky, ktoré radi chodíme na vnútro. Pokiaľ sa opriete a máte meké koleso, máte pocit, že vám bicykel pláva, takže takisto väčší tlak znamená vyššia tuhosť, najmä teda v zákrutách. Čo sa týka stability, no pokiaľ máte príliš meké kolesa, bicykel pláva, nielen v zákrutách, ale aj na rovine, takže máte pocit, že je nestabilný, nejde tam, kam by ste chceli. Čiže tam to má tiež veľký vplyv. Teraz si povieme, ako správne kolesa fúkať a ako správne tlak merať. Takže máme tu takéto moje závodné koliesko, zadné koleso, ale v podstate je to úplne jedno. Čo je veľmi dôležité, najskôr koleso nafúkajte na vyšší tlak, pretože každý plášť má patku, ktorá musí zasadnúť do ráfika a v podstate Krásne to ten plášť vycentruje, takže vám nebude hádzať do strán. Máte pocit, že máte osmičku, aj keď máte úplne rovný ráfik, znamená to, že tá patka nedosadla správne a ten plášť je stále trochu pokrčený. Čiže musíte to nafúkať v závislosti od toho, či mážete boky na 2, 3, niekto aj 5 barov, aby to krásne dosadlo, niekedy to tak popuká, puk, puk, puk. A vtedy viete, že vám to krásne sadlo a vrajne tá patka je okom viditeľná, takže si to viete pekne skontrolovať. Keď máte nafúkané a chcete vedieť, koľko máte nafúkané, ideálne je mať takýto merač tlaku. A pokiaľ nemáte, je veľmi dobré mať aspoň svoju pumpu a vždy si fúkať na rovnaký tlak tou svojou, pretože každá ukazuje trošku inak, alebo teda mám s tým také skúsenosti. Takže pokiaľ nemám merač, tak aspoň sa snažím brať si svoju pumpu. Ale ako som povedal, nafúkame väčší tlak, aby plášť pekne dosadol, zoberiete tlakomer, jednoducho ho klikom zapnem, skontrolujete jednotky, mám tam bary, 0,00. V živote som nepil alkohol. Narazíme ho sem, pekne na ventil. Tlakomer zapýpal. 2,58 baru. To je hodne. To je veľa. Takže upustím. A čo mi ostáva? Vynulujem tlakomer a znova ho priložím. Takže 0, 0, 0. No, o no, moc lepšie. 1,82, tlak, ktorý jazdím bežne, spolu s insertom vo vnútri, takže takto by som to nechal. Odložím tlakomer, zaskrutkujem ventil a vybavené. Kolec je nachystané, môžem ho šupnúť na bajk a ísť sa voziť. Ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorá by vás podľa mňa mohla a mala zaujímať, je, aké tlaky fúkať a od čoho to závisí. Pretože tých vecí je oveľa viac, ako keď vám niekto povie, aj keď vám poviem napríklad ja, že jazdím toľko a toľko, nie je to len o tom. Prvá vec je či máte celoodprúžený bike alebo hardtail, pretože samozrejme celoodprúžený bike o, tie nárazy pohodcuje lepšie, keďže sú tam tlmiče aj vpredu, aj vzadu, tak ten tlak môže byť trošku nižší, zatiaľ čo na hardtaile, keď vzadu nie je odprúženie a niečo trafíte, tak to ide hneď na ráfik, hneď to ide do tej duše alebo do toho kolesa. Takže tomu treba prispôsobiť tlak. Druhá veľmi dôležitá vec je vaša hmotnosť je rozdiel, keď niekto má 50 kg, ako mi často píšete, mladí chalani, 50 kg, ja mám 80, niekto má 130, takže samozrejme nebudete jazdiť rovnaké tlaky ako ja, aj keď ste ľahší, aj keď ste ťažší. Ďalšia dôležitá vec, tretia, váš skill, ako rýchlo jazdíte, pokiaľ ste začiatočníci a nejazdíte ešte tak rýchlo, kľudne môžete mať tie tlaky nižšie a nebudete dostávať defekty, pretože je malá šanca, že niečo trafíte vo veľkej rýchlosti, že prerazíte a tak ďalej. Štvrtá vec, veľmi dôležitá, kde jazdíte. Či jazdíte hladký bike park, ako napríklad známa Kálnica, kde naozaj pokiaľ neseknete nejaký skok, tak je malá šanca, že dostanete defekt. Alebo naopak jazdíte kameňový trail, kde je veľa ostrých, napríklad bridlic alebo kameňov, po prípade sú tam nejaké schody, o ktoré ľahko viete seknúť, tak tomu takisto treba prispôsobiť ten tlak. Piatá vec, aké jazdíte, aký jazdíte systém v kolesách, či jazdíte duše alebo bez duše. Duše už sa moc nejazdia, ale väčšinou práve u začiatočníkov sú duše bežné a dávajú sa často v sérii do bicyklov. My jazdíme bez duše, čím si môžete znižiť tlaky o trochu nižšie, v porovnaní s tou dušou, tu veľmi ľahko seknete a máte pojazdení, takže preto ten, kto jazdí duše, väčšinou má vyšší tlak ako ten, čo jazdí bez duše. Ďalšia pritom veľmi dôležitá vec a šiestý bod, či máte prázdne bezduše alebo jazdíte inserty, ako jazdím ja, môžete si pozrieť video o bezdušákoch, kde som vám už o tom hovoril viac. Sú to penové vložky, ktoré chránia ráfik práve pred tým seknutím, aby ste neprerazili koleso, aby ste nezohli ráfik a aby ste mohli jazdiť najrychlejšie ako viete. Ďalšia pritom veľmi dôležitá vec, aké jazdíte plášte, či jazdíte o, tvrdý kord, kde sú boky naozaj veľmi tvrdé, guma je ťažká, my jazdíme z jazdové zmesy, ktoré sú naozaj najtvrdšie, ten kord je najpevnejší, aký sa vyrába. A tým pádom tá guma sama o sebe je veľmi tvrdá a aj pri nižšom tlaku máte pocit, že, je, že tam máte napríklad dva bary, hoci je tam 1.8, 1.7. Zatiaľ, čo keď jazdíte nejaké tenké endurové plášte alebo all Mountain, tie sú veľmi také sú veľmi meké, veľmi poddajné, takže ich musíte nafúkať na vyšší tlak, aby, vám, aby ste mali pocit, že bike je rovnako tuhý a aby ste ich tak ľahko nesekli. Ak chcete nejaký odrazový mostík, opäť môžem vám povedať, čo jazdím ja. Môžete sa pozrieť, veľa z vás sa ma už aj pýtalo, takže som vám to už hovoril. Jazdíme Schwalbe, Magic Mary, Ultrasoft z ale s najtvrdším downhillovým kordom, čiže tie boky sú naozaj tvrdé. Vo vnútri inserty, ja osobne jazdím Rival MTB, mám takú špeciálnu alebo na najtvrdšiu zmezáka je hlavne v zadnom kolese, pretože to dostáva najväčšie rany a chcem, aby rafiky prežili čo najdlhšie. Ja osobne insert jazdím aj vpredu, pretože človek nikdy nevie a môžem jazdiť nižší tlak, čo znamená lepšiu trakciu vpredu, čiže ja v oboch kolesách insert. V prednom kolese väčšinou som jazdil tlak okolo 1,7 baru, postupne som to znížil, ku koncu sezóny som jazdil dokonca už aj pod 1. 1,6, dokonca 1,55 na Kubinskej, kde bolo blato. Vzadu väčšinou okolo 1,8. Samozrejme záleží to od trate, ak nie je príliš kamenistá, viem dať aj 1,75 baru práve kvôli tomu, aby bola čo najvyššia trakcia. Samozrejme treba nový plášť s novým dezenom, tak aby sme zaručili čo najlepší grip. Čo sa týka tých tlakov, to sme si povedali. Čo sa týka mojej hmotnosti, je to necelých 80 kg, väčšinou mám cez sezónu okolo 78 kg. Takže môžete sa od toho odvodiť, ak ste približne tak ako ja. je tam veľa ďalších vecí, ktoré musíte zvážiť, ale viete z tohto vychádzať. Ja osobne jazdím tieto gumy, alebo takýto setup aj na Endure. Sú síce trochu ťažšie, ale vydržia viac a nemusím sa bať, že niečo rozbijem. Spozorovať, ako bicykel reaguje, viete aj pri samotnom jazdení. V podstate vpredu, ak máte príliš mekú gumu, budete cítiť, že vám bicykel pláva a reaguje ako keby pomalšie na to, čo robíte. Nedokážete ho tak presne smerovať, lebo stále cítite, ako keby sa vám celá vidlica, celé rajdy hýbali na, na kolese. Vtedy viete, že ten tlak asi je dosť malý a že treba to trošku prifúknuť. Väčšinou, ak jazdíte menej ako 1,5 baru, tak už toto asi budete cítiť. Naopak, ak budete mať moc tvrdé koleso, že budete jazdiť, dajme tomu, že 2,5 baru vpredu, stratíte trakciu, bicykel bude, samozrejme, bude horšie držať. V hociakom traverze, na hociakom štrku budete mať pocit, že to je strašne šmýklavé, strašne rýchle. A takisto bicykel bude taký drncavý, pretože to, aj tá guma má funkciu nejakého prúženia. A pokiaľ vy tam nafúkate strašne veľký tlak, budú vás bolieť ruky, budete to dostávať priamo cez riaditka, cez gripy, rovno do dlani budú vás bolieť ruky, takže pozor na to. Takisto zadné koleso. Pokiaľ máte príliš mekú gumu, Bicykel vám bude hlavne v zatačkách plávať, po prípade bude vydávať brap zvuky, všetci to poznáme. Vtedy vlastne viete, že, že guma sa na rafiku ohla smerom dovnútra. Ak jazdíte bez duše, môže vám vyprsknúť mlieko alebo stratíte trošku tlaku. V podstate tiež to nie je dobré samozrejme, pretože musíte dofúkať, ale pokiaľ máte nejakú jazdu súťažnú, tak musíte spomaliť alebo rozbiete koleso, takže pozor na to. Na druhú stranu, ak nafúkate príliš veľa dozadu, uh, budete mať znova, stratíte trakciu, budete mať pocit, že bicykel je tvrdý, že tlmič príliš nechodí a celkovo vás bude viacej bicykel triasť a takisto môžete mať pocit, že vás viac bolia ruky. Je to práve kvôli tomu, že tá práca, ten začiatok, ktorý majú poberať tie gumy, ich poberať nebudú a pôjde vám to rovno do ruk. Takže to je na dnes asi všetko. Prebrali sme si ďalšiu tému. Myslím si, že veľmi dôležitú a trošku metúcu, pokiaľ začínate. Ja veľa vecí som sám roky nevedel a zistil som to postupne. Tak vy to môžete zistiť rýchlejšie pomocou videa. Ale samozrejme, určite... Tak určite, Si to vyskúšajte. Každému vyhovuje niečo iné a preferuje niečo iné. Nedá sa povedať, aký tlak je najlepší, aký tlak je ideálny a ako sme si povedali, dnes je tam veľmi veľa faktorov. Na druhú stranu, myslím si, že je to veľmi dôležité a vie vám to veľmi vo vašom jazdení pomôcť a budete sa na bajku cítiť lepšie aj bezpečnejšie a pritom môžete jazdiť oveľa rýchlejšie. A to je cieľom, preto tieto videá natáčame. Takže verím, že sa vám páčia a že budete sledovať ďalej. Ak máte ďalšie otázky, píšte, volajte, pošlite holuba. Čaute!